Cube Smart App. Dostupná na Google Play a App Store. Migrácia údajov zo starej aplikácie do novej aplikácie. Upozornenie. Tento postup je určený pre tých, ktorí sú zároveň koncovými používateľmi aj inštalatérmi. Na začatie procesu prenosu údajov zo starej aplikácie Cube do novej aplikácie Cube Smart aktualizujte aplikáciu Cube v obchode App Store, a Play Store. Po aktualizácii aplikácie stlačte oranžové tlačidlo Nová aplikácia. Stlačte tlačidlo Pokračovať. Zadajte nové heslo. Upozornenie. Heslo nie je možné obnoviť. A znova stlačte Pokračovať. Bude vygenerovaný nový kód, ktorý spolu s práve vytvoreným heslom použijete v novej aplikácii Cube Smart. Po registrácii v novej aplikácii otvorte rozbaľovacie menu v ľavom hornom rohu a vyberte možnosť Účet. Stlačte Importovať údaje zo starej aplikácie. Zadajte vytvorené heslo a kód poskytnutý starou aplikáciou. Stlačte tlačidlo Potvrdiť. Ak bola operácia úspešná, zobrazí sa zelený text Účet pripojený k starej aplikácii. Vráte sa do starej aplikácie. Stlačte tlačidlo Exportovať údaje. Potom stlačte tlačidlo Exportovať. Pri viacerých inštaláciách môže operácia trvať dlhšie. Keď sa zobrazí zelený text Inštalácia úspešne synchronizovaná, všetky vaše inštalácie budú viditeľné v novej aplikácii počas nasledujúcich 10 minút. Ak sa niektoré inštalácie nepodarilo preniesť, kontaktujte technickú podporu. V aplikácii Cube Pro stlačte tlačidlo Nová aplikácia. Potom stlačte Už mám kód. Zadajte vytvorené heslo a predtým vygenerovaný kód. Stlačte tlačidlo Pokračovať. Stlačte tlačidlo Nová aplikácia. Následne tlačidlo Exportovať. Pri viacerých inštaláciách môže operácia trvať dlhšie. Obnovte stránku alebo reštartujte novú aplikáciu, aby ste videli práve importované inštalácie. V sekcii Inštalatér budú zobrazené dva zoznamy zákazníkov. Jeden obsahuje zákazníkov, ktorí už vykonali prenos svojich údajov do novej aplikácie Cube Smart. Druhý obsahuje zákazníkov, ktorí prenos ešte nevykonali. Je preto potrebné, aby koncový používateľ prešiel na novú aplikáciu. V tomto zozname sa nachádzajú aj inštalácie bez pripojeného zariadenia Cube od koncového používateľa, ktoré vyžadujú nasledujúci postup. Vyberte inštaláciu. Stlačte tlačidlo Bluetooth. Stlačte Nie. Stlačte tlačidlo Pokračovať. Zadajte údaje o zákazníkovi, alebo ak je už v zozname, vyberte ho. Cube Smart App. Dostupná na Google Play a App Store.